Vilmoš alebo William Fabian bola pre Rimavskú sobotu veľmi významná osobnosť. On sa narodil v roku 1884 v Sedmohradsku, v dnešnom Rumunsku, v obci Arkoš. Tam vlastne absolvoval aj základnú, aj strednú školu. Občas premýšľam, či bolo správne odísť z rodnej Transylvánie. Rimavská sobota je krásne mesto, ale ako šľachtic zo Sedmohradska to tu nemám jednoduché, ale pomaly sa začlenujem. Aj prácu už mám, prijali ma na protestantské gymnázium. Budem učiť, ako vy, otec. Učil dejepis u nás, v mojej triede. Už ako profesor bol veľmi taký pedantný, inteligentný, vždy pekne oblečený. On ako v podstate Maďar, pochádzajúci z Rumunska, vlastne priniesol iste celkom iný duch, inú klímu aj do toho vyučovacieho procesu na gymnáziu. Bol vzorom a prísnym. To bola ešte tá stará výchova. Zaviedol taký režim, ktorý z prvej republiky sme nemali. Vtedy bolo tak voľné. Ticho bolo. Kľudne sedeli žiaci a počúvali sme ho. On veľmi pekne ho vedel hovoriť. Na nás sa hneval, keď nepekne sme hovorili, že vyjadrili sme nepekne. Bol to jednoducho skrátka jeden ohromný pedant, jeden človek, ktorého môžeme nazvať intelektuálom. Rozhodol som sa stať presbyterom reformovanej cirkvi. Predstavte si, otec, hneď vedľa reformovaného kostola je synagóga. Žije tu mnoho Židov. Všetko sú to inteligentní a úžasní ľudia. Majú dôležité postavenie skoro v každej oblasti v meste. Sú to nadaní právnici, lekári, umelci, dokonca skoro všetky obchody patria im. V preklade bohatier a tento titul dostávali vojaci, ktorí mali nejaké zásluhy v prvej svetovej vojne a čiže aj žiaci miestneho gymnázia oslovovali Vitéz Fabián. Rimavská sobota pripadla pod maďarské kráľovstvo. Dnes prišiel do mesta Horty, keby ste len videli tie slávnosti. V gymnáziu má chcú za riaditeľa. Vraj po tých rokoch si zaslúži. Presbyter, riaditeľ gymnázia, riaditeľ múzea a ešte aj člen župného spolku. Sedieť na dvoch riaditeľských stoličkách nebude také jednoduché. Bojím sa, že mi to všetko prerastie cez hlavu, ale nevzdávam sa. A bez pochyby funkcia riaditeľa gymnázia, keď máme na mysli Vilmoša Fabiana a zároveň aj riaditeľa múzea, bolo niečo pre dnešnú dobu nepredstaviteľné. Jednak aj to obdobie vojnové bolo veľmi, veľmi kritické. Bolo to nestabilné obdobie, keď on musel zabezpečovať chod gymnázia, pretože vypadávali mu pedagógovia. V uliciach začalo byť dusno. Všetkých slovenských učiteľov poslali do Tisovca. Namiesto nich prišlo niekoľko mladých profesorov z Maďarska. Všetko sú to sopliaci, práve doštudovali. Pripomínajú mi mňa, keď som začínal učiť. Keď na jar roku 1944 zišli protižidovské zákony, jedným z nariadení bolo nosiť žlté pásky. Potom neskôr v zápätí vyšla úprava tohoto nariadenia a nosiť židovské hviezdy. Bolo
len prišla, že musíme nosiť, takže každý dostali sme ten žltý pás na ľavé strane. Tak dali sme na kabát a hotovo. Tie informácie boli podávané ústne o tých povinnostiach nosiť najskôr pásku a potom tú hviezdu. A vlastne ani tí samotní Židia nevedeli, prečo takto majú byť označení. No ešte, že čo? Čo sa už úplne zbláznili? Prečo by sa mali odlišovať nejakou hviezdou? Prikázal som im dať si to dole. Nechcem vidieť ani jednu hviezdu pripnutú na ruke. Židom nie som, no nech ma pre mňa, za mňa aj pod čiernu zem dostanú. Som šľachtic zo Sedmohradska, nie nejaká ovca. Nedonútia ma pristupovať k Židom ako k zberbe. My sme mali nosiť žltý pás. Tak on hovoril, že v triede netreba, zobral nám dole. V škole nie žiadne rozdiely, nie sú či žiptine, to zakázal to nosiť. Tým v podstate riskoval, pretože bolo to veľmi nebezpečné pre miestnych funkcionárov, pre políciu, ktorá kontrolovala Židov. Ako zachrániť Židov, alebo ako mám povedať, že varbím, on rozkázal žiakom židovským, aby dvali dole. Nerobil výnimky. Nie. On súdil žiakov, že ako sa učí. Že to nechce vidieť, tak museli dať dole. A to bolo veľmi nebezpečná vec. Ho nejakým spôsobom potrestali bitkov, alebo nejakým iným spôsobom, ale obvykle to boli bitky. Alebo upozornenia. No a Fabián bol naozaj tá osobnosť, ktorá podstúpila toto riziko. To sa nám veľmi páčilo, lebo však mali sme priateľov Židov. Či v iných gymnáziách tak to bolo, to neviem, ale on nedovolil nič proti Židom. Vravím, ešte v 43. Židia s nami maturovali. Rešpektovali. No, on bol riaditeľom. Prísný bol, veľmi prísný, ale dobrý človek bol. Lebo nebol proti Židom. Že v demokracii to sa nemá robiť. Žiadne rozdiely nie sú Židov alebo nežid. To bol veľmi pekné gesto. Židov odvliekli v noci vlakom. Nemci vravia, že idú pracovať, ale zo Slovenska sa šíria reči, že na smrť ich vrčú. Nedokázal som urobiť viac. Jediné, čo tu po nich ostalo, je prázdna synagóga. Mešťania si prerozdelili ich majetok a v škole zriadili nemocnicu. Zlyhal som ako riaditeľ, profesor a ako človek. Keď ja som sa vrátila, už nikto tu nebol z tých profesorov. Ja som už viackrát ho nevidela. Ani nepočula o ňho. Ani nikto. Keď sme mali stretnutie, nikto nevedel. Či už riaditelia, alebo pedagogovia, profesori, gymnázia, boli mnohí významné osobnosti. Čiže boli to osobnosti, ktorých verejnosť takmer vôbec nepozná. Myslím si, že sú to nedocenené osobnosti. Každopádne význam bol nielen v tom samotnom profesorovi, v tom pedagogovi, ale ten odkaz vlastne sa akoby posunul aj do tých žiakov, do tých študentov. A toto musíme neustále opakovať.